Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Niektorí ľudia si so sebou nesú celý život danajský dar. Sú totiž iba tým, čím sú. A odráža sa to nielen v ich správaní, vyjadrovaní, ale napríklad aj na výzore. Mám rád tých zamračených, naoko namrzených a nevľúdnych. Naozaj ich mám oveľa radšej ako tých vyglančených s kamerovým úsmevom číslo 4, zblazeovaným nohadým jazykom. Kobry v ľudskej koži v oblečkoch pasend a kravatkách, nakúpených hoci toť za rohom v Miláne, vypúšťajúcich fajnové sladké reči, no v ruke držiacich dýku a vy nie, aby ste sa k nim niekedy obrátili chrbtom. Frajličky so sladkými rečami za parlamentným kecepeoutom, no s nenávisťou v srdci ku všetkému, okrem nich samých. Moja čerstvo nebohá mama bola z tých, ktorí lomka, ktoré sa málo usmievali, vyzerali väčne zamyslene až hádam na duto, ale mala to najveselšie a najdobráckejšie srdce, aké som kedy poznal. Mali ju veľmi radi iba ľudia povahou jej podobný. A ona sama sa vždy veľmi zle cítila v spoločnosti tých navonok dokonalých, vysmiatých, tých, ako sa u nás vravievalo, ako včela medom osratá. Viete, ono to naozaj asi chce žiť istý čas na vidieku, na dedine, kde sú všetky frázy a prázdne gestá ničím a kde falošná meská pretvárka popudzuje a je odmietaná. Taká tá fajnovosť s otrčeným malíčkom pri pití šálky laté. Ak vám krauská maštaľná mrva nesmrdí, ak vám ranné kikiríkanie kohúta neprekáža, tak vás ani slovo suka nepopudí. Keď už sme pri sukách. Som psíčkar, mám milovaného kríženca Labradora, psíka z útulku. Už starého pána. Sučky má stále rád, aj keď je ako útulkáč povinne kastrovaný. Možno, že ja by som asi ťažko vyslovil slovo suka, u mňa sú samičky psov sučky, alebo nespisovne fenky. Ľudia s mozoľmi na rukách, ľudia driny na pôde či v lese, nemajú až tak jemný salónny slovník. Pre nich sú to suky. To neznamená, že samičky psov nenávidia. A nejako to neznamená, že sú vulgárni. Nie, oni sú iba tvrdí, ako zhrubnutá koža na chodidle. Na salóny a iné skrášľovacie a omladzovacie kúry totiž nikdy nemali čas. Fajnové baletky v pánskych oblekoch či progresívne mužatky, drzniačky zo salónov to asi všetko vnímajú inak. Ako inak fajnovo. Často sa ma pýtali, či nechcem skúsiť politiku. Bože chráň, bola moja jediná možná odpoveď. Nevedel by som fungovať v prostredí, ktoré nám prakticky vo svojich najdesivejších podobách predstavujú protagonisti opozície. U jedného som to vydržal celých 5 dní a dodnes neviem zabudnúť. Iba pritakávať svojmu kápovi, iba tliachať tak, ako si to on želá, iba sa prezentovať tým, že som skrz naskrz prelezený nejakou ideológiou, nie, ďakujem pekne. Nechcel som nikdy byť hovoriacou chodiacou straníckou príručkou. Realizujúcou sa v zlostnom pretláčaní svojej ideológie a svojich izmov napríklad za parlamentným útom. Zvnusil by som sa sám sebe, núž a človek práce a mozoľov natrafil na aktivistku, mimovládok a ich izmov, nemohlo to dopadnúť inak. Myslenie i činy takého človeka sú nezlučiteľné s kaviarenským spôsobom života a s názormi, ktoré sa preberajú na prednáškach o záchrane demokracie. Nemám rád slovo suka, ale vnímam ho rovnako ako napríklad slovo hlajno. Tu na vidieku bežný výraz v slnkom zaliatých kaviarniach čosi nepredstaviteľne ekelhaft. Tým slovom kedysi samozvaná vyššia spoločnosť puritánsky označovala to, čo jej bolo odporné. Vyčítať niekomu, že sa neviadruje slovníkom kaviarne, je podľa mňa smiešne a štrápne. Zhovaduje to samotných autorov tých výčitiek. Tých, ktorí sú vlastne na smiech, iba na smiech. Alebo na poľutovanie ozaj, všimli ste si, že som ani raz nespomenul priezvisko Huliak.